No to je na to líže tú bytovku, ty kokšo. Hej. Že? Je Ale pekný. sledujte, ako sa pôjdeme odviesť. A on ide mimo. To je druhé. Išiel onen známy Tam na máte tom. one. Išiel na tom známy a hovorí, že to ide 60 km za hodinu. Podľa vetra. Hovorí, že ale neboj sa, že keď ma to tam začalo krútiť, že nebolo mi Nebolo mu všetko všetko jedno. jedno. No, mi hovoril, že mi není všetko jedno. Ako ide. No tak čas je pekný, ani obláčka. Káže Mojkovi. Ten je vždycky. No čo, už sa za chvíľu sa navrátim. Ja viem. Kedy sa majú vrátiť, čak. Tuším týždeň Jirka hovorila. Tak oni sa zbalá hneď. Není problém. Tuším, hovorila, že by mali tam